50 minút tragédia, že nič sa nezmenilo. A že niekto trošku, aspoň trošku pozitívny, tak a drží ešte s nami, tak videl, že keď chceme a jazdíme a proste hráme tam natlakový hokej, tak je to úplne iné mužstvo. Tak ako sme hrali posledných 5 minút, no, neviem, čo k tomu mám dodať. Veľa emócií, treba do toho zápasu, o mnoho viac ako bolo doteraz a urobiť všetko na 100%. No. Samozrejme, že tréner vždy povie niečo po každej tretine, povie tiež, čo máme hrať. Takisto my sme tam partia chalanov, tiež si povie niečo medzi sebou. Ono to už koľkokrát nie je ani na taktika, ani niečo inom, ako som povedal. Proste hrať jednoduchý hokej, jazdiť do spodu, hodiť si to tam, dohrávať súboje všetky a hrať nie na 100, ale na 200%, asi nič iného neostáva. Zatvárať mantinely. Posledných 5 minút, ja si myslím, že to videli všetci do jedného diváka, takisto od vás, všetci, takže to, že to ide, musíme v tom pokračovať, ale nie vôbec hrať posledných 5 minút, ale od prvej minúty. Budem sa opakovať, musíme tak hrať od prvej minúty a je to úplne jedno, či asi doma alebo vonku, lebo tento hokej nás dobil a zdobiť dúfam, že nás ešte bude.